zahradničky zostal pokojný. Nie, ja som ho nezradila. Ja som Alexia ľúbila. Oj, fašistka! Všetky sme boli na smrť vysmednuté, vrhli sme sa na vedro s vodou ako bláznivé. Každá z nás chcela piť prvá, ale prvá mohla byť len jedna. Začali sme sa rúvať a vedro bolo raz, dva prevrátené. No što, fašista mi nravica sa vecka javada? Ak podpíšeš vyhlásenie, že sa vzdávaš svojho syna, osvojím si ho. Čo sa tak na mňa sprosto pozeráš? Povedala som to predsa jasne. Tu podpíš, že sa vzdávaš svojho syna a ja si ho osvojím. A čo bude potom? Vyjachtala som. Chlapec zostane tu, pri svojej novej matke.